Čaute, dneska vám ukážem dve veci. Jedna je to, že ako sa mení chuť a charakter kávy jej teplotou, a druhá je to, že ako kávu vychutnať. Teda nie ako kávu piť, ale ako kávu vychutnať. A teraz má káva 69 stupňov, takmer 70. Pre mňa ešte takmer nepitná. Veľa necítime, ja cítim vlastne iba, že je veľmi horúca a páli mi jazyk. Takže chvíľu si počkáme a uvidíme, ako sa to zmení. Káva má teraz približne 62 stupňov. Je oveľa priateľnejšia, už cítiť tie arómy, hlavne jej telo, ale ešte vždy vlastne ma trošku popáli a namiesto tej plnosti dostanem aj to popálenie, takže táto teplota nie je ideálna pre mňa, ale už cítiť viac tej vlastnosti tej kávy. Káva má 57 stupňov približne. Káva pri tých 55-57 stupňov pre mňa je asi najkomplexnejšia. Začína sa prejavovať horkosť. Cítim už jemné náznaky kyslosti, ktoré doteraz boli tým faktom, že tá káva bola horúca a boli potlačené. Takže aj tento charakter kávy sa začína prejavovať, čo je super. Káva má približne 47 stupňov. Veľmi príjemné telo a sa povedať, že má veľmi krémovú chuť. Kyslosť je približne rovnaká ako pri 55 stupňoch. Ale tie aromatické látky ako keby zosilnili a zintenzívnili sa. Tak by sa to celé nejako, dá sa povedať, že dalo dokopy. Asi táto teplota vyhovuje najviac, čo sa týka arómy tej kávy. Cool. Vedeli ste, že vrany zaútočia na orla? Človek nenaučí pri ochutnávke kávy. Káva má 37 stupňov. Pozrime si, čo nás čaká. Znova tá horkosť je oveľa silnejšia. Tá krémovitosť, čo tam bola predtým pri tých 47 je preč. Tá horkosť prevládá. Kyslosť ako keby zmizla úplne. Je zaujímavé, ako sa znám z úplne vynikajúcej kávy pri tých 47 stupňoch transformuje niečo takéto, čo je ťažké piť. Robím ešte jeden experiment, a to už vo vnútri. Dám túto kávu do chladničky a uvidím, aký bude výsledok, keď tá káva úplne vychladne. Táto káva má približne 18 stupňov teraz, vybral som ju z mrazničky. Zaujímavé, tá horkosť, čo som dostal pri tých 30 stupňoch na začiatku, ustúpila aj vlastne pri konci toho chuťového zážitku. Dostanete hlavne trošku pri hrdle, keby vás tam škrabali s nejakou škrabkou. A kyslosť, keby sa pretransformovala na nejakú takú viac citrusovú, štiplavejšiu. Ale zase, čo je zaujímavé, že tá aroma, čo mi chýbala pri tých 30 stupňoch, je tam. A ono, predtým to bolo také zrelé ovocie, trošku do takej rustickej chute, hej, niečo viac banán ako, neviem,
Nemám rád tieto prirovnania, ale v podstate taká rustická chuť, ktorá je známa tiež z fermentovaných káv. A tá prešla viac v seno. Normálne, keby ste v lete, keď si privoniate k senu, hej, v žiadnom prípade to nie je nepríjemný zážitok. Je to celkom fajn káva, dá sa piť aj v studenom stave, ale pre mňa možno tých 47 až 55 asi ten interval je, kedy tá káva mala najlepšiu hodnotu a najlepšiu chuť. Zaujímavý experiment, som zvedavý, keď si to vyskúšate doma, že čo vy na to poviete. Myslím si, že každého jazyk je trošku iný. Takže na zdravie.